No to to tu, tak radši. Vážená dáma, vážení páni, otváram vašou kúpo stretnutí Svarka Krnava aj Senčín. Vítam na nej obidvo TNL, osiúceho pána Ivana Krátca. Dobrý večer. O zhodnotenie poprosím najskôr osiúceho TNL a pána Krátca. Myslím si, že sme videli jedno bojovný zápas s obrovským množstvom osobných súbojov. Žiaľ pre nás nie so šťastným koncom. Určite sme sem do tohto zápasu išli s tým, aby sme odtiaľ z toho si odnesli nejaké body. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Začiatok zápasu. Súper mal prvú vážnejšiu šancu, tyčku, ktorú tú šancu nepremenil. V prvom polčase si myslím, dosť ovplyvnila hru penalta. My sme si v prvom polčase nevytvorili dostatočné množstvo šancí, takže do druhého polčasu sme išli s jasným úmyslom streliť gól. Myslím si, že sa nám to aj čo sa týka tých šancí darilo, vytvorili sme si dostatočné množstvo šancí. Bohužiaľ, realizácia nebola práve ideálna a myslím si, že v tom tlaku, ktorý sme tam možno vytvorili, nás znova pribrzdilo vylúčenie Simona. Hráčom určite nemôžeme uprieť snahu všetko do toho zápasu dať. Bohužiaľ, to nevyšlo. Po rozanalyzovaní tohto zápasu určite máme už hlavy nastavené na ďalší zápas, ktorý hráme v piatok a určite ho chceme vyhrať. Zhodnotenie poprosím domáceho trénera Juraja Radka. Dobrý večer, dáma páni. Tak v prvom rade sa tešíme, pretože poraziť Trenčín, ktorý nie je náhodou prvý v lige, musím povedať, lebo naozaj ten jeho spôsob hry je veľmi dobrý. Ja si myslím, že to herné jednoznačne najlepšie mužstvo v lige, tým som nepovedal nič nové. Samozrejme, že mali sme ich prečítaných, naštudovaných a jediný spôsob hry, jak sa dalo s nimi hrať, bolo tak, jak sme hrali prvý polčas. Kolega povedal, samozrejme, ten zápas sa vyvíjal, tam mal Vlasko obrovskú šancu, vyskočil polušancu na začiatku, dobrý vstup, to čo sme si povedali, to chlapci plnili do bodky. Celý prvý polčas nepúšťali sme Trenčín do vážnejších akcií. Samozrejme, veľmi veľa osobných súbojov, pretože dneska to o tom je, keď nie ste technicky vybavení, musíte to nahradiť bojovnosťou, čo chalani splnili. Druhý polčas sme sa nechali troška, uleteli sme, pretože sme nechceli otvárať, ale tam sme to zbytočne otvárali. Trenčín sa dostával viacej do nejakých rýchlych protiútokov, kontier, ale chvála Bohu, tam nás podržal Rusov v jednom prípade, takže pochvala a doslova po vylúčení, to nás skôr uškodilo, to vylúčenie Simona, sme to vlastne ukopali, aj keď teda, hovorím za toho stavu, som tam kričal, dostupujte Lobotku a Hajradinoviča. Jednoducho zbytočne sme boli hlboko a Trenčín sa dostával do nepríjemných situácií, ale teda sme to zvládli. Ešte raz hovorím, treba si vážiť víťazstvo nad Trenčínom, ktorý prehral v lige iba raz. Takže to víťazstvo si veľmi, veľmi ceníme a musím chlapcov poďakovať za bojovnosť, za disciplínu a teda hlavne za tri body, ktoré sme potrebovali ako sol, pretože nás čaká ťažká séria a máme veľkú marotku v mústve, takže aj to som pozitívny, rád, že sa nikto nezranil, teda dúfam, že tam nič nevyskočilo. Takže asi toľko. Prosím vás otázky vaše. Súhlasíte s tým, že mužom zápasu by mohol byť Rusom? Ja si myslím, že áno, podržal tam v dôležitých situáciách. Aj keď brankár Trenčína tam Hendrško uchytil fantasticky, ale ja si myslím, že tých čistých šancí sme mali viac ako Trenčín. Celkové, keď to zrátam, ale Trenčín bol hernejší, futbalovejší, kombinačnejší, čo nie je nič nové pre nás. A možno by tomuto zápasu svedčal výsledok s väčším počtom gólov, ale
možno sme dneska mali viac šťastia k Trenčín, jednoducho videl som Trenčín posledné 3 zápasy a vlastne oni si v každom zápase vypracujú kvantum šanci. Takže ešte raz hovorím, my sme radi za 1-0, aj keď teda z penalty, ale myslím si, že tá penalta bola, taká ruka sa píska, takže možno je troška šťastia. Simon, ak ste mali asi dobre prečítané, pretože dnes nebol taký nebezpečný, ako sme na mnoho vyknutí. Netvrdil by som, že nebol nebezpečný, ale bola to priorita. Janečka Čonka prakticky mali zakázané útočiť, bohužiaľ, bolo to na úkor krásy futbalu, ale vedeli sme, že Trenčín tresta z toho, takže tam museli sa dostať do medzi priestorov Janečka s Čonkom a okamžite musel Mikovič, ktorý podal veľmi dobrý výkon vlastne aj s mladým Špalekom, zdvojovať, čiže vedeli sme, že keď dáme priestor týmto dvom hráčom, tak je Gubovi a Simonovi, tak je zle a zase priorita aj z toho bolo to postavenie. Ja si myslím, že momentálne v tej forme, čo som videl hrať Hajradinoviča aj s Lobotkom samozrejme a s Mišakom, tak je to asi momentálne najlepšie, čo v lige beha. Takže sme sa na to prispôsobili a ešte raz hovorím, dneska sme boli organizovaní, disciplinovaní a slavíme úspech nad silným súperom. Jedno derby bolo odložené, nás už teda čaká to predtým odložené. A ten zdravotný stav hráčov po tej výroze je už teda taký, aby sme mohli na derby vidieť pozorný výkon? Tak uvidíme, no to, čo máme k dispozícii, máme, tam je strašne veľa zranených, vlastne 5 hráčov dlhodobo zranených. A momentálne to, čo máme k dispozícii, je tam Faruč, je tam mladý Jirka. To sú všetci naši hráči, takže musíme hrať s tým, čo máme. Plus možno uvidím zajtra hra juniorka, možno tam niekto vyskočí z tých 16-17 ročných chlapcov. Ale ja si myslím, že Trenčín má veľa mladých chalanov, takže uvidíme. Na hostujúceho trenera, pán trenér, ak dobre rátam alebo dobre spomínam, je to možno aj dobrá vizitka Trnavy. Za celý prvý polčas bola jedna jediná strela na bránu Rusova, to bolo po rohovom kope a po hlavičke. Na mužstvo ako Trenčín je to dosť málo. Tak ja som spomenul teraz pri tom hodnotení, že v prvom polčase sme neboli tak nebezpeční smerom dopredu. Áno, mali sme tam síce možno viac zdržanie tej lopty, ale určite sme si veľa šancí nevypracovali. Trnava mala určite to bola 100% šanca, ktorú si vypracovali. Čím to? Dá sa to podpísať pod tú defenzívu Trnavy, alebo? Tak ja si myslím, že možno z našej strany možno taký troška väčší rešpekt, ja neviem, pri tých osobných súbojoch. Boli sme síce na to pripravení, že sa to môže stať, ale no, hovorím, chceli sme ten gól dať, bohužiaľ sa to nedalo. Thank you.